Poďte ku mne. Čau, Marko. Čaute ľudia, vítam vás pri ďalšom videjku, ktoré bolo naposledy PDO-kom, ale vidíme sa opäť a z vás. Dnešné video bude o tom, ako prerábam vaše arty do môjho hojového štýlu. A môžeme začať prvým obrázkom, ktorý mi poslala slečna Kristy. Poslala mi túto figúru uhlíkom a teraz z toho urobíme také monštrum. Už mám nejaké nápady, čo by som mohla urobiť. Bože, Matilda sa hrá, takže teraz bude vydávať v kuse vo videu zvuky. Keby ste počuli mňaukanie, tak je to Matilda. Chcela by som jej ruky zobrať a natiahnuť do dola, čo jej mohlo byť dosť cool. Robili by sme také monštrum, ktoré by malo dlhšie ruky a menšie nohy, teda neviem, ako sa mi to podarí, ale skúsime. A do toho si viem predstaviť niečo takého, že by jej tiekla z hlavy taká tekutina. Zväčšila by som jej chrbticu a urobila také vyčnievajúce stavce. No a môžeme sa vehnúť teda do kreslenia. Užite si speed art. Mám hotovo, ľudia. Toto je výsledok. Ja som s ním veľmi spokojná. To je naše monštrum. Z hlavy vyteká nejaká tekutina. Má zväčšený hrudný kôž, menšie nohy, dlhšie ruky. Vyzerá to dosť strašidelne. Môžete mi potom na konci videa napísať, ktorý obrázok sa vám páčil najviac. Môžeme ísť na ďalší obrázok. Máme tu ďalej nie obrázok, ale fotku. Je v nízkej kvalite, ale to nevadí, môžeme s ňou pracovať. Môžete si hovoriť, že čo tu robí fotka? Mohol by to byť fajn challenge, niečo dokresliť do fotky. Urobíme to na štýl Treva Andersona. Ak ho nepoznáte, tak vytvoril Sirenheada. Tak Trevor robí podobné veci, proste do fotky kreslí postavičky a vytvára taký nepríjemný pocit vo vás. Využila by som túto oblohu a nakreslila do nej nejaké neviditeľné monštrum. Takého veľkého katúlu. Spravila som sketch, ako by som chcela, aby to vyzeralo. Dosť mi to pripomína Moon Presence z Bloodborne. Dávam sa nejaké obrázky počas toho videa, hej, takže nebudete úplne mimo. Dávam zase speed art. A tu máme výsledok. Máme tu veľkého katúlu v oblakoch, neviditeľné monštrum v nejakej dedinke. Bolo ťažké urobiť to monštrum tak, aby splývalo s tou fotkou, aby to nebolo moc vidno, že je to dokreslené. Je ťažšie dokresliť nejaké monštrum do kvalitne odfotenej fotky ako do rozmazanej. Takže ja som spoko a môžeme ísť na ďalší obrázok. Tu mám túto kresbu. Mala som najskôr v pláne urobiť to tak, že zachovám tú pani, zachovám tú slečnu a spravila by som to nejako viacej gore v tom štýle, že by jej viacej trhal tie krídla. Vidíme, že za tým obrázkom je nejaká postava.
posledný obrázok urobím full art a vrhneme sa na posledný speed art. A tu máme výsledok. Tým, v akej farbe som to dala, tak to vyzerá ako nejaký gargoyle. Farbila som ho gore tým, že mu tehá chrbticu. To, ako som hovorila v pôvodnom, že som chcela, aby tej pani viacej tehalo tie krídla. Tie krídla som tu nechala a spravila som to opačne, že jej tehá to telo. Aby to bolo čo najviac gore. Keby som vám ukázala tú prvú ideu, čo som mala, tak ja vám to sem ukážem. Trvalo mi to najviac zo všetkých tých troch. Počas toho, ako som kreslila, tak som úplne zmenila ten nápad, ktorý som pôvodne mala, čo bol s tou slečnou a s roztrhnutými krídlami, že som musela zachovať perspektívu, svetlo, nakresliť jej tvár. To bolo najhoršie na tom. Toto je koniec videa. Napíšte mi do komentu, ktorý obrázok sa vám páčil najviac. Majte sa a vidíme sa pri ďalšom videu, ktoré možno nebude za rok, ale možno skôr. Ahojte. A dáme si Matildu na koniec videa. Matilda, takývaj.